Ak máte vytvorený parametrický model dielu alebo zostavy, to znamená model, ktorý má definované svoje rozmery parametrami, kde teda môžete meniť parametre a daný model sa vám prispôsobí, tak na uľahčenie práce s takýmto modelom, zvlášť ak používate častejšie určité rozmery daného modelu, tak si môžete definovať tzv. Varianty návrhu. To znamená varianty s preddefinovanými rozmermi. Tie potom nemusíte meniť ručne, ale ľahko ich zmeníte výberom z ponuky, tej, ktorú si vytvoríte. Ja som si teda pomenil parametre tohto regálu a chcem si definovať prvú variantu návrhu, ktorá bude vyzerať takto. Prvé, čo musíte zrobiť, je prepnúť sa do záložky Add-ins a vyberte teda diel alebo zostavu a kliknite na Add Design Variation. Následne kliknite na Edit Design Variations a mám prvú variantu, ktorú si môžem premenovať napríklad na regál 1. Tento regál má tieto definované rozmery, môžem si vygenerovať jeho náhľad a pridať ďalšiu variantu. Kliknutím na Add tlačítko. Dám si názov novej varianty regál 2. Vidíte, že mi pribudla druhá záložka, regál 1 a regál 2, kde v regále 2, v tej variante regál 2 si pomením rozmery regálu na taký, aký chcem mať v tejto variante. Ako náhle to mám pomenené, všetko tak, ako som chcel, tak nezabudnite znova vygenerovať náhľad, aby sa v tom lepšie dalo vyznať a orientovať. A momentálne mám vytvorené dve varianty návrhu, kde keď kliknem na vybranú zostavu, dole Design Variation a vidíte, vybral som variantu 1 a môžem znova vybrať variantu 2, ktorú som si tiež definoval regál 1 dole a regál 2. Alebo dám editovať a pridám si ešte tretiu variantu, regál 3, ktorý bude mať zase nejaké zmenené hodnoty, napríklad bude nižší, výška bude 1000 mm, šírku dáme širší a ostatné parametre prispôsobím tak, ako chcem mať v tejto variante návrhu, pričom nakoniec znova kliknem na generovať tlačítko a vygeneruje sa mi náhľad tejto varianty návrhu. Tým pádom to bude prehľadné. Môžem to uzavrieť a môžem teraz pracovať s mojimi variantami návrhu. To znamená, vyberiem si regál 2, mám regál 2 s týmito rozmermi, ktoré som si zadefinoval. Takúto variantu si môžete pretiahnuť do vašho katalógu, ktorý potom následne môžete používať aj v iných scénach, v iných modeloch, kde podľa toho, aký regál chcem vložiť, vyberiem si danú variantu, ktorú chcem vložiť do môjho návrhu a vložím. A samozrejme môžem ju takisto zmeniť na iný a môžem si povytvárať viacej takýchto regálov. Takže v mojom prípade sa pohrám tutok troška. Nakopírujem si regále vedľa seba, znova pomocou tribolu, kde určím smer a po spustení dám kopírovať a chcem vytvoriť napríklad 3 kopie vo vzdialenosti 1000 mm. No, mohol som dať 800, lebo šírka regálu je 800, ale nevadí, keď to poukladáte. Tiež pokiaľ si to neviažete, tak môžete ľahko meniť umiestnenie alebo natočenie regálov pomocou tribolu, ako je to v Ironcade zvykom. Ďakujem za pozornosť a prajem veľa úspechov s používaním Ironcadu.